Otočil som sa o 360 stupňov, hľadajúc nejaké svetlo, ale žiadne tam nebolo. Tak nájdem stenu. Kde je stena, je aj vypínač, zapnem ho a uvidíme, kde sme. Pohol som sa napravo, ale steny nikde. Pomyslel som si, divné, kde ma to dali? Asi ma preniesli na iné oddelenie, kým som spal, a svetlá sú zhasnuté, aby nezobudili ostatných pacientov. Napadlo ma, pôjdem späť k posteli, nájdem ju a tam musí byť malá lampa, čo nebude rušiť. Tak som sa pohol vľavo dúfajúc, že nájdem posteľ, ale nemohol som ju nájsť. Pomyslel som si, ty trulo, ešte aj posteľ stratíš, to sa ti podarilo. Rozprával som sám so sebou a tápal okolo hľadajúc posteľ, ale neúspešne. Napadlo ma ďalšia myšlienka. Je tu taká tma, že nevidíš ani ruku pred tvárou. Naozaj je tu taká tma? Tak som zdvihol ruku. Ako som ju približoval k tvári, ruka mi prešla rovno cez tvár, ako keby tu fyzicky nič nebolo. To nie je možné. Asi som išiel mimo. Teraz dve ruky. Pohol som rukami tam, kde mala byť tvár, ale zdalo sa, že obe ruky opäť prešli cez. Moje ramená, telo, ruky. Kontroloval som miesta, kde mali byť časti môjho tela, ale nič tam fyzicky nebolo. Ako by som bol mimo tela. Než som o tom príliš mohol rozmýšľať, napadlo mi. Čo je toto za miesto? Čo je tá temnota? Ako som tam stál, dodávajúci odvahy, vnímal som, že v temnote bolo prítomné niečo zlé. Chlad vyžarujúce zlo, zaplňajúce celý priestor. Nebola to len fyzická, ale aj duchovná temnota, ako by v nej bolo nejaké zlo. Ako som tam stál, začal som vnímať, že niečo sa na mňa sprava pozeralo a priamo pred sebou som cítil neviditeľné oči niečoho, alebo niekoho, ktoré ma skúmali. Poznáte ten pocit, keď idete sami nocou a niekto vás sleduje. Behá vám mraz po chrbte a teraz si to znásobte 100-krát. Stál som tam a jasne som vnímal, ako sa niečo začalo pohybovať smerom ku mne. Keď som pocítil tento pohyb v temnote, ustupoval som dozadu. Ako to robím, nejaký človek z pravej strany temnoty na mňa skríkne a hovorí toto. Drž hubu. Držať hubu? Nič som nepovedal. O čom to hovoríš? Odpovedám mu a chránim sa pred úderom. Ako som to urobil, iný človek na mňa vrieska zľava a hovorí. Zaslúžiš si byť tu. Zaslúžim si byť kde? Kde som to? A ďalší hlas predo mňa. Si v pekle. Drž hubu. Neveril som v peklo. Bol som ateista a veril som, že peklo je náboženský výmysel na desenie ľudí, aby prijali nejaké náboženstvo. Myslel som, že všetky náboženstvá sú založené na strachu a ak by existovalo peklo, bolo by to miesto zábavy, sex, drogy, rock'n'roll. Myslel som, že to bude tak. Ak sa nedostaneš hore, môžeš ísť tam dole. Myslel som, že radšej budem tam dole, ako tam hore na oblakoch, oblečený v bielom rúchu, vystrojený s nejakou harfou, aby som hral a malé tučné deti s krídelkami budú strieľať na mňa šípy. Radšej som chcel byť tam dole na párty, než tam hore hrať na harfe alebo niečo podobné. Ale táto predstava veľmi rýchlo zmizla, nebol som na nejakej príjemnej párty, ale stal som tam mimo svojho fyzického tela. Nedalo sa tu ani brániť, lebo by ste udierali do prázdna. Neželal by som ani svojmu najhoršiemu nepriateľovi, aby sa sem dostal. Bolo to strašné miesto. Napadlo ma, toto by mohlo byť skutočné. Nie je to miesto, kam ide tvoje fyzické telo, lebo mi bolo jasné, že moje fyzické telo musí byť hore v nemocnici. Bolo to, ako keby sa vám odrazu rozsvietila realita toho, že toto by naozaj mohlo byť peklo. Títo ľudia sú na tomto istom mieste, rozumejú každú tvoju myšlienku a môžeš tu byť 5 minút, 5000 rokov, neunavíš sa, čas tu neexistuje, jednoducho to budeš navždy a nič s tým neurobíš. Ako som tam stál, uvedomujúci, že naozaj som v pekle, v totálnej temnote, oslnivý lúč svetla prenikol temnotu nado mnou. Ako sa to svetlo dotklo mojej tváre, cítil som, ako mnou prechádza úžasná prítomnosť niečoho a moje telo sa zdvihlo zo zeme a bolo prenesené hore do tohto svetla a žiary. Ako som bol ťahaný smerom k tomu, videl som, že to vychádza z kruhového otvoru vysoko nado mnou a že to svetlo žiarilo práve z tohto otvoru. Cítil som sa ako zrnko prachu ťahané k tomuto svetlu. Keď sa to dialo, napadlo ma, je to skutočnosť. Pozeral som späť ponad plece a hlboko podo mnou som videl temnotu. To svetlo ma nejakým spôsobom uchopilo a vytiahlo z tej temnoty. Nechápajúc pôvod svetla, som sa približoval k tomu otvoru a vošiel doň. Ako som bol doň vtiahnutý,
Videl som, že je to tunel, ktorý má tvar kruhu. Keď som pozrel na jeho koniec, videl som zdroj tej žiary. Moja prvá myšlienka bola, to je centrum vesmíru. Pozri na to svetlo, na tú energiu, ktorá odtiaľ vychádza. Keď som sa pohyboval v tuneli, vedel som, že nekráčam, ale som prenášaný priestorom nadprirodzenou rýchlosťou, ťahaný k tomu svetlu. Počas môjho pohybu k nemu som pozoroval vlny žiarenia vychádzajúce odtiaľ. Keď tá vlna svetla vyšla zo zdroja, dotkla sa ma a cítil som teplo, pokoj a útechu. A zdalo sa, že všetok strach a temnota odišli odo mňa. Cítil som, ako živé svetlo prúdi cezo mňa. Počas tohto ma napadlo, že v tej tme som nemohol vidieť ani ruku pred tvárou. Možno, že v tejto žiari niečo uvidím. Tak som otočil ruku, aby som si ju prezrel. Ako som pozrel doprava a videl som moju vystretú ruku, bol som stále ťahaný dopredu, uvidel som, že moja ruka je priehľadná, plná svetla, naplnená žiarou. Pomyslel som si, to je zvláštne. Zastavil som, ale potom ma napadlo, nechcem zostať tu, chcem vidieť viac. Neviem, čo sa so mnou deje, ale chcem vidieť, čo je tam ďalej. Ako som sa opäť sústredil na zdroj svetla, cítil som, ako sa znovu pohybujem tunelom smerom k nemu. Keď sa to stalo, prišla ďalšia vlna svetla. Ako ma zasiahla, zaliala ma radosť. Totálna radosť. Pomyslel som si, úžasné. To, čo teraz uvidím, bude asi najúžasnejšia vec, akú človek kedy môže vidieť. Keď som vyšiel z tunela, prichádzajúce svetlo už nebolo obmedzené tvarom a rozmermi tunela, ktorým som išiel, ale jeho svetlo naplňalo celý priestor. Keď som sa rozhliadol, uvidel som niečo, čo sa zdalo byť centrom vesmíru. Všetko svetlo a moc sa zdali byť priamo predo mnou. Lúče jasu vychádzali zo stredu niečoho, čo vyzeralo ako biely oheň. Úžasná žiara bola v tomto ohnivom jadre a pozoroval som jagavé lúče vychádzajúce z neho a prenikajúce priestor. Pomyslel som si, dokonca aj hviezdy a súhvezdia vesmíru musia získavať energiu z tohto centrálneho bodu. Čo je toto svetlo? Je v tom niekto obklopený touto žiarou, alebo je to len zdroj energie celého vesmíru, nejaký zdroj moci dobra vo vesmíre, alebo v tomto jase existuje nejaká osoba alebo bytosť. Ako som nad tým premýšľal, zo stredu svetla ku mne prehovoril hlas, ktorý mi povedal, Jan, chceš sa vrátiť? Keď som počul tento mužský hlas, okamžite som rozpoznal, že je to ten istý hlas, ktorý ku mne prehovoril vtedy, keď som vedľa cesty chcel zavrieť oči a takmer som zomrel. Ten istý hlas, ktorý chcel, aby som prosil o svoj život, ten istý, ktorý ma v sanitke žiadal odpustiť tým mužom. Keď som ho počul, pomyslel som si, ako môže vedieť moje meno? Ale vrátiť sa kam? Kde to som? Keď som sa obzeral, uvidel som ten istý kruhový otvor podobný tunelu, ktorým som práve cestoval, ako mizne v temnote. Napadlo ma. Temnota, nemocničná posteľ, moje fyzické telo. Opustil som moje fyzické telo. Naozaj som prešiel tým tunelom svetla. Je to realita? Stojím tu mimo svojho fyzického tela? Alebo ležím v nemocnici, v kóme a mám bláznivé sny a halucinácie, som živý alebo mŕtvy. Bol som schopný rozlíšiť tieto dve možnosti, mysl vám nezostane na zemi. Stál som tam zvažujúc tieto možnosti a premýšľal. Toto by mohla byť realita. Môžem byť naozaj mŕtvy. Možno som zomrel a naozaj tu stojím. Napadlo ma, ale vrátiť sa kam? Reagoval som na otázku a spýtal sa, veď ani neviem, kde som. Ak som mimo svojho fyzického tela, chcem sa vrátiť, veď ani netuším, kde to som. Ako som to povedal, znovu odpovedal. Jan, ak sa chceš vrátiť, musíš vidieť v novom svetle. Pomyslel som si, ak sa chcem vrátiť, musím vidieť v novom svetle. Čo to znamená? Svetlo. Vidieť svetlo. Pozri na toto svetlo. Vidím to svetlo. To musí byť ono. Pozri na to, toto je neuveriteľná žiara. Ty si to práve svetlo. Keď som sa toto spýtal osoby, ktorá so mnou rozprávala, pred očami sa mi objavili slova. Boh je svetlo. A nie je v ňom vôbec nejaká tma. 1. Ján 1.5.
Napadlo ma, toto som niekde čítal. Pamätal som si to z Vianočnej pohľadnice z Afriky z Kapského mesta, ale nevedel som, čo znamenalo 1. Ján 1.5. Myslel som, že to sú nejaké hieroglyfy, rímske, egyptské, nejaké. Netušil som, čo tá numerológia znamenala. Ale teraz som bol fascinovaný týmito slovami. Boh je svetlo. Všetky ostatné filozofie a náboženstva to vysvetľujú inak. Hovoria, že Boh je yin and yang, svetlo a tma, dobrý a zlý. A zvyknú to nazývať kolobeh života, že Boh má v sebe dobro aj zlo. Hovoria, Jan, ty máš vo vnútri dobro aj zlo a ak si stvorený na obraz Boží, taký musí byť aj Boh. Ale tieto slová hovorili, nie, Boh je čisté svetlo. Človek môže mať v sebe dobro aj zlo, ale Boh nie. On je čisté svetlo. Stál som tam a premýšľal, že by toto bol Boh a v ňom nie je nejaká tma. Práve som prišiel z tmy. Ktokoľvek táto osoba alebo bytosť je, nie je v nej nejaká tma, nejaký tieň, nič, len svetlo. Že by to naozaj bol Boh? Rozmýšľal som, mohol by to byť. Pozri na tú intenzitu a moc, ktorá ho obklopuje. Pozri na to neuveriteľné svetlo. A nech je to ktokoľvek vie moje meno, čo si myslím skôr než to poviem, pozná myšlienky môjho vnútra. Toto dokáže len Boh. Napadlo ma, ak je toto Boh a on je svetlo, potom jeho prítomnosť a svetlo určite skúma celé moje vnútro a jeho duch určite vidí všetko zlé, čo som v živote urobil. Poznáte to, ako si dáte pred ľuďmi masku na tvár. Ich môžete obalamutiť. Ale vedel som, že tu je každá maska a pretvárka preč. A skončil som. To svetlo ma prenikalo a skúmalo moje vnútro, preto som si povedal, zmýlili sa, nepatrím sem, nie som dobrý človek, mal by som niekam zaliesť alebo sa vrátiť do temnoty, kam patrím. Nechcem, aby celý môj život bol odkrytý Bohu. Každý urobil veci, za ktoré sa hanbí. Pomyslel som si, nie, viem, čo všetko som postváral, poznám sám seba. Začal som cúvať dozadu.